čo ťa viedlo k tomu, aby si sa zapojil do projektu Tvorivá spoločnosť? No to je jednoduché. Ak človek sa oboznámi so znalosťami, oboznámi sa s tým, že čo sa vytvára a porovná si to s tým, čo je a čo môže byť, tak proste si povie, no tak prečo by som do toho nešiel, však to bola hlúposť. Ja neviem, že to je to, že veľa ľudí sa uzavrie do takej ulity a povie si, že mi je tak dobré, mne netreba žiadnu zmenu. Ale to už bolo vysledované aj vo viacerých, že najhoršie pre človeka je zmena. Či urobíte zmenu v nejakom pracovnom postupe, alebo tak, tak ľudia sa boria, že prečo to musíme my. Ale ak je to zmena, že cítim, že bude nielen mne lepšie, ale všetkým lepšie, že ak toto dosiahneme, tak potom tu bude dobre, tu, vo vnútri. A keď vo vnútri dobre, tak musí byť aj vonku, však je to aj v tých odjakých náboženstvách, ako vnútri, tak vonku. Čiže sa v tebe vlastne oživilo to, čo aj v nás ostatných, tá vnútorná túžba, jednoducho byť v tom lepšom pre všetkých, že sa to dá. Áno, že od toho vnútra sa to odvíja, potom človek jakby sám húpol do toho, že proste hľadá tie možnosti, ak to hľadá, ten nájde. To klope, tak mu bude otvorené, čiže len treba za tým ísť. Verím, že v dnešnej spoločnosti sú ľudia dosť zameraní na to, aby niečo dosiahli v tom materiálnom. Ale chválim aj túto dobu, ktorá je teraz, lebo človek, ak je v tom kľude, domácom režime, tak práve teraz by mohol mať čas si pozrieť, že aj niečo iné je. Že ako môže zmeniť tento nútený režim, ale zmeniť niečo nevonku. Čiže nie nejakou revolúciou, ale evolúciou najprv sám sebe, že pohnúť sa niekde tu vnútri, hľadať niečo, to dobro, a potom navonok. Čiže žiadna revolúcia, ale tá evolúcia k dobrému, k tomu, čo nás poženie ďalej, ale v tom dobrom. Nie k seba zničeniu, ale k tým vyšinom niečo dosiahnuť. Ako celok. A vtedy sme civilizácia.